V dňoch 7. a 8. februára sa na našej škole uskutočnil zápis detí do prvého ročníka. Zápisu sa zúčastnili deti s rodičmi, pani učiteľky a tiež žiačky 5. ročníka, ktoré im spestrili vstup a sprevádzali po škole. Každý budúci prváčik si odniesol okrem dáčika aj spomienku v podobe fotografie. Rodičia a ich deti mali možnosť sa zoznámiť s prostredím, učiteľkami, vyučovaním, vybavením tried aj s celkovou atmosférou školy. Budúcim prváčikom sa venovali pani učiteľky, hravou formou poskytli dieťatku priestor, aby sa predstavilo a ukázalo, čo všetko dokáže. Prítomné boli aj pani psychologičky, ktoré pomáhali odbornými radami pri posudzovaní školskej zrelosti detí.